Pekne pozdravujem. V tomto krátkom videu by som vám chcel predstaviť túto sklenenú LED fľašu, ktorá je zložená zo sklenenej časti z časti, ktorá slúži ako napájanie, ktoré je elegantne ukryté v spodnej časti tejto fľaše. Vo vnútri je LED svetielko. Je napájanie toho LED svetla je riešené pomocou dvoch mikrotužkových batérií, ktoré sú bežne voľne dostupné na trhu, v obchodoch. To zapínanie, vypínanie je veľmi jednoduché, kedy si zapneme a fľaša nám takýmto spôsobom svieti. Vieme ju pomocou tohto špagátika zavesiť do priestoru a môže nám poslúžiť ako svetlo v altánkoch alebo pri nejakých udalostiach, kedy potrebujeme mať intimné osvetlenie, respektíve slabšie osvetlenie. Vyzerá to v tme veľmi dobre, odporúčame. Nízka cena, vysoká dekoračná hodnota.